Tento projekt je súčasťou širšieho projektu regenerácie štvrte, toho sídliska panelového v Čechách, v Českých Budějoviciach. Väčšina ľudí dnes býva v mestách a hlavne v obytných štvrtiach tých miest a u nás v našich podmienkach na sídliskách. Takže to je téma, ktorej sa dosť intenzívne venujeme a ktorá nás zaujíma. Program toho objektu je zameraný na zlepšenie kvality komunitného života v tej štvrti. Čiže je zameraný na deti, matky s deťmi, na dôchodcov a nejaké ďalšie skupiny obyvateľov z okolia, zo sídliska. A keďže má toto zameranie na ten komunitný život, tak vlastne veľmi jednoznačne pre nás z toho vyplývalo to, že bolo potrebné sa zamerať na ten okraj toho objektu, na tú zónu, ktorá je v kontakte s verejným priestorom, ktorá spája verejný priestor s tým, čo je vnútri, čo sa vnútri deje, pomôcť expandovať tomu programu smerom von. Dôležité, aby ten objekt lákal, pozýval ľudí dovnútra, aby ľudia, ktorí vojdu do objektu, sa stretávali, aby tam nebol jeden výťah v strede, jedno schodisko, každý vojde do nejakej chodby a viac o sebe nevedia, až keď skončí záverečná. No, celý ten program je organizovaný vlastne do nejakých horizontálnych podlaží. Začína centrom pre matky s deťmi, ktoré samozrejme je na prvom podlaží, aby mal ten najpohodlnejší, najbezbariérovejší prístup. Má predzáhradku, kde môžu sa voľne pohybovať deti a sú chránené od toho okolia, ale zároveň majú ten priestor, aby mohli byť vonku. Ďalšie podlažia sú rôzna zmes vlastne tých ďalších funkcií toho hlavného centra pre deti a mládež, ktoré začína na druhom, postupuje na tretie podlažie, kde má svoje hlavné priestory, také tie pobytové, až na úroveň ihriska, kde má šatne a potom na ďalšom podlaží v tom malom objekte nejaké klubovne. Podobne vlastne tie ďalšie, nejaké sociálne poradenstvo a centrum pre dôchodcov, ktoré zase majú z iných strán vstupy z tej Pavlače. Takže celý ten objekt je vlastne veľmi kompaktný dom, ale zároveň dom, ktorý umožňuje byť veľmi prístupný zo všetkých strán a veľmi perforovaný. Namiesto zábradlia je tam použitá ochranná sieť, bezpečnostná, ktorá zároveň slúži ako nosič popínavej zelene, ktorá má urobiť v budúcnosti zelený obal celému tomu objektu a tým pádom vytvoriť mikroklímu a príjemné prostredie tým jednotlivým Pavlačiam a tým priestorom, ktoré sú medzi interiérom a exteriérom a zároveň aj tomu, čo je vnútri, samozrejme. My v podstate stále sme v kontakte, komunikujeme s organizáciami, ktoré pracujú v komunitnom centre a vlastne tieto priestory postupne doľaďujeme a reagujeme na nové požiadavky, ktoré postupne vznikajú. No a pevne veríme, že komunitné centrum sa stane takým živým miestom na sídlisku, kde budú chodiť deti a ich rodičia a starí rodičia a postupne sa bude nejak tak ten život aj vďaka komunitnému centrum skvalitňovať. Tú architektúru bude robiť vlastne až ten čas, ktorý tam teraz začína. Čiže zatiaľ je to len stavba.